Začal sa zápas druhého kola typu slovenskej hokejovej extraligy medzi Liptovským Mikulášom a Popradom. No, zdalo sa, že puk zostal na modrej čiare, tým pádom Liptáci môžu pokračovať v hre. Šandor ešte bude napádať. Šandor ešte našiel svojho spoluhráča, gól! Skvelá spolupráca štvrtého útoku. Založený Šandor Vankúža nespala prináša úvodný presný zásah dnešného zápasu. Formácie Michal Uhrík, ktorý prišiel na ľad. A ten príchod na ľad bol naozaj extravagantný. Nasmeroval si to priamo pred bránkou, kde nebol ani jeden z popradských obrancov. A to bola jednoduchá práca pre Uhríka. Ďalšia príležitosť pre Poprad. Výborne. Ale prišiel jeden z hráčov Liptákov, tentokrát z toho už ale bude gól. Prvého popradského gólu v dnešnom zápase. A trošičku tam mal nešťastie Jakub Žilka. Ktorý sa nedokázal zorientovať pred bránkou. Naopak Žitný áno. Podarilo sa mu skórovať. Oslabenie v minulej sezóne. A pardon, druhé dokonca, ale Popradu sa predsa len podarí skórovať po druhýkrát. 26 sekúnd pred koncom silovej hry Poprad otáča stav duelu z 0-1 na 2-1. Opäť sa podarila jeho súperovi. Samozrejme, ešte nie sme na konci, výborne si tam nakorčuloval a tam preknel pred bránu Filipa Suráka. Sa to nepodarilo eliminovať brániacemu Žilkovi. No, Žilka bol pri oboch góloch najbližšie, tu vidíme, ako si práve nedal vôbec pozor na Krechvela. A pozor, 2 proti 1. Zakončenie gólové! A opäť je to Adam Krechvel, ktorý v tejto chvíli zvyšuje. Bolo by to už veľmi náročné pre Krechmela hľadať Alexa Šoteka. A rozhodol sa sám vystreliť a dokázal prekonať Filipa Suráka. Na Fekiačovi ušiel ešte Aleš Cihol v útočnej tretine. Opäť Tkáč. On sa nakoniec pošmykol, vylúčovať sa nebude. Bolo tam podrazenie súpera. Zakončenie a gól! Mielovského prvý pokus bol zblokovaný, ale puk sa k nemu vrátil a na druhý krát sa mu podarilo nasmerovať puk na bránku aj do nej. Na trestce Liptovského Mikuláša ešte raz. A tam toho veľa Dambaj nevidel. Bol vlastne na kolenách. Mielovský to využil. No ešte vidíme, že tam bolo nakoniec predsa len avizované vylúčenie. Zakončenie, ktoré končí v sieti. A je pravdepodobne hotovo. A zdá sa, že Poprad našiel v tejto sezóne rodených strelcov. Z takéhoto uhla tam nájsť nejaký voľný priestor medzi Surákom a Jožrtkou. To je talent. Celkom žiť presunie pred bránku. Strela, ktorá končí v sieti. No, tak pozor, 25 sekúnd pred koncom, tu máme ešte zdramatizovanie. No a zrejme Queens bol posledným hráčom, ktorý sa dotkol puku a tým pádom tu máme ešte teda to spomínané zdramatizovanie. A pozor, tam bolo avizované vylúčenie ešte. Takže tým pádom stále Liptovský Mikuláš bude pokračovať a teda hrať s jedným hráčom na ľade viac, zatiaľ. Revaj posielal, to bola vej ruke, Queens to ešte vrátil Revajovi, ten Pupajovi vypadol, ale skryl ho nakoniec do lapačky. Tak ak by sa to Martinovi Revajovi podarilo spracovať, mohol tam ešte niečo vymyslieť, to bola dobrá šanca. Pre Liptovský Mikuláš nestalo sa tak a Poprad nakoniec v dráme víťazí nad Liptovským Mikulášom 4-3.